Čaute všetci. Takže dneska máme takú vlastne iba jednu otázku. Jednoduchú a najzložitejšiu pri tom, že ako začať behať v barefoot topánkach alebo vlastne behať na boso. V prvom rade by som sa vrátil k tomu, že vlastne prečo. Že prečo vôbec behať na boso. Ja mám pocit, že vlastne v dnešnej dobe ľudia alebo spoločnosť, v ktorej žijeme, vlastne kapitalistická nejaká a vlastne demokratická spoločnosť a tak ďalej, nám dáva možnosť voľby. Ľudia chcú mať možnosť voľby, ľudia chcú mať možnosť si vyberať medzi autami, domami, proste všetci chceme mať možnosť niečo si zvoliť a mám pocit častokrát, že čím viac máme možnosť voliť, tým horšie s odstupom času na tom nejak psychicky dopadneme. Pretože príklad, prídem niekde do obchodu, mám tam možnosť si vybrať do 150 topánok, čo je krásne, ale keď si ich vyberiem na základe vlastne neviem čoho, možno farby, pretože nikto mi nedáva žiadne informácie o tom, že ako tieto topánky fungujú, či ľudia majú z nich zranenie alebo nemajú. Na každé sa snažia vám predať s tým, že budete rýchlejší a zabehnete ďalej a tak ďalej. Jedni majú bubliny, jedni majú gel, všetko možné proste. A človek dá za to nie málo peňazí a potom beží niekde v parku alebo niekde po ceste a začnete mať pocit, že či ste si zvolili správne. Na začiatku je krásne mať tú možnosť voľby, ale potom človek začne rozmýšľať nad tým, že čo keby som si kúpil iné topánky, čo keby som si kúpil tie o 50 dolárov drahšie, alebo tie o 30 dolárov lacnejšie. Vlastne, čím by mi bol lepší vzduch, alebo gel, alebo tie struny nejaké, ako majú Nike, teraz také tie šoky, vlastne. Niečo toto, hej. What? Že čo je lepšie? No vlastne človek stále tá myseľ sa stráca niekde a vôbec sa nesústredí na to prvotné, čo je vlastne beh. A ja si myslím, že už ako to funguje na svete, všetky zvieratá a človek je svojím spôsobom zviera, hej, nech sa na to dívame akokoľvek, my sme tiež len súčasť tohto sveta, súčasť Zeme. Čiže všetky zvieratá boli narodené vlastne na zem s tým, aby vedeli nejak fungovať. Vtáci lietajú, a zvieratá, ktoré majú nohy, proste behajú. A ja neviem, že proste náš mozog ako funguje, ale my sme si vymysleli proste obu. Ostatné zvieratá vedia behať nekonečne vzdialenosti bez nejakej obuvy, bez nejakej ochrany, hej. My už naťahujeme aj psom nejaké topánky na zimu, ochraňujeme ich proste. Moje psi to v živote nemali, chodia so mňou na ski alebo tak ďalej, nemajú žiadne problémy. A keby mali, tak možno je to na mne ako majiteľovi, aby som ich tam proste nebral, keď je minus 40 alebo čo, a nehal ich doma, a nie na nohy ich naťahoval, kadejaké somariny proste. No a to je jedno, len vlastne chcel by som povedať, že my sa na to dívame tak, Že spoločnosť na tom chce proste zarobiť. Každú chvíľu sa mení móda, každú chvíľu sa mení farba, každú chvíľku sa proste niečo s tým riešia, nejaké peny, nejaké odprúženia, lenže nikto sa nevenuje vlastne tomu výskumu, že či to naozaj tak funguje, alebo nie. Keď prídete do predajne, s väčšinou nejaký 18-19 ročný chlapík alebo slečna vám proste ide predať topánky, hej. A teraz ja som ultrabežec, ale vy ste ultrabežci, alebo chcete byť, to je jedno. A vlastne svoju budúcnosť dávate do rúk nejakému človeku bez urážky, hej. Ja som tiež kedysi predával v obchode a mal som nejaké skúsenosti s tým, že som liezol celý život, takže som sa snažil ľuďom nepredávať nejaký kráp, ale proste v dnešnej dobe sa predáva to, na čom je najväčší zisk. No tak to proste funguje. Čiže nejaký 18-ročný chalanko v nejakej predajni, ktorý sa mi snaží predať topánky, ktoré sú pre mňa najlepšie, on nemôže vedieť, čo je pre mňa najlepšie, on ani nevie, kto ja som, on nevie, čo behám, on nevie nič.
a ja si kúpim topánky a zajtra idem bežať a proste to nefunguje. Čiže spoločnosť napríklad ako Vivo Barefoot, ktorá vlastne, oni nejak ani nemíňajú peniaze alebo nesnažia sa do nejakých veľkých reklám. Proste ja si myslím, že ľudia sa v určitom momente rozhodnú a tú možnosť voľby spravia takú, že chcú zmeniť svoj životný štýl a oni si tie topánky proste nájdu sami. Viac ako topánky si hľadajú vás. Čiže toto je taká dôležitá vec. No a dajme tomu, že človek naozaj pochopí, že je dobre sa vrátiť trošku v čase a behať tak, ako sme sa na Zem narodili. Ja nie som doktor, ja neviem, či to bude fungovať každému, ale myslím si, že prečo nie? Prečo nie je do čerta, vieš? Že nám, ja neviem, keď mám 35 rokov, dajme tomu, a chcem začať behať dnes, tak som mal 35 rokov nohy v sádre. Pretože keď mám na nohách niečo takéto, čo sa nedá ohnúť, hej, tá peta sa nedá stlačiť, topánka sa nedá skrutnúť. 35 rokov som mal nohy v sádre a teraz sa vyzujem a chcem ísť bežať. Ja si myslím, že to je jasné, že to nebude ľahké a že človek má nejaké problémy, ale po 30 rokoch mania nohy v sádre, proste tam vznikajú také problémy s tou nohou, že teraz už je nejednoduché sa vyzúť a ísť na boso. Hej, doktor vám povie, musíte mať podporu na klembu a čo ja viem, čo všetky možné veci. Ale tí doktori tiež nie sú bežci, oni nevedia, oni ako môžu vedieť. Na to neboli správne žiadne štúdie a nikdy. Nikde není dokázané teoreticky alebo prakticky, že takýto druh, táto firma zaručuje ľuďom, že budú zdraví a ich nohy budú lepšie a budú behať rýchlejšie a budú zdravší. Proste to tak nefunguje. Ale keď sme sa na túto zem narodili bosí, tak asi na to má matka príroda nejaký dôvod. Hej. Ja si myslím, že keď začnem behať a cítim, že som slabý, tak viem, že som slabý a že musím v podstate zosilnieť a to je cesta pre mňa, ktorou fungovať proste, hej, aj ruky, keď sa narodíte, tak sú slabé a kulturisti ich majú strašne silné, normálni ľudia ich majú silné tak, aby ich vedeli fungovať to, čo denne robia v podstate, hej. Keď budem kopať niekde pri ceste nejaké, ja neviem, jarky celý deň s krompáčom, tak tie nohy budem mať, teda ruky budem mať silnejšie ako keď píšem na písacom stroji niekde celý deň. Proste to tak je. A nemôžem zobrať človeka z ofisu, čo píše na stroji a dať ho kopať tam tie járky a chcieť, aby to fungovalo. Takisto nemôžete si vyzuť topánky a ísť niekde bežať bosy. Takisto takú istú vzdialenosť a takisto rýchlo. To potrvá možno mesiace, možno že roky. Čiže vlastne ako začať je jednoduchá vec a to je tá, že spravíte tú možnosť voľby teraz a zvolíte si, že nechcete byť v Matrixe už viac a vlastne veriť týmto všetkým spoločnostiam, ako sú Nike a tak ďalej. Nič zlom Nike, iba proste to je na mozog. Ale začať vlastne sa vrácať k tomu, ako sme sa vlastne narodili. No. Ľudia ako Asher, ktorý je vlastne majiteľ a dizajner z Vivo Barefoot, cestuje okolo sveta a navštevuje vlastne rôzne takéto krajiny a takýchto ľudí, ako sú nomádi v Afrike a kade-tade. Proste ľudia, ktorí stále majú na nohách nejakú ochranu, bavíme sa o ochrane, ako Indiáni mali mokasíny, čo v podstate boli len nejaké kožené sáčky na nohy svojím spôsobom, tam nebolo nič viac. No a vlastne Asher sa motivuje a snaží sa tieto topánky vlastne dizajnovať na základe toho, čo tu už bolo milióny rokov. Čiže oni Vivo Barefoot nevyrába niečo nové, oni nám vlastne prinášajú to, čo tu už milióny, milióny rokov bolo, len to vyzerá trošku modernejšie a používajú samozrejme nejaké iné produkty, ale v podstate ja sa vám tu nesnažím nič predať teraz, hej, mne to je jedno. Ale keď sa o tom bavíme, tak jednoznačne prvá vec, zrušiť doma všetky topánky, ktoré nefungujú, ktoré sú na opätkoch, ktoré 3 cm,
ktorých beháte a tak ďalej a snažiť sa vrátiť vlastne dole s nohou na plochu, ako keby na boso. Čo znamená, trebárs toto je Vivo Barefoot Gobi, moja najobľúbenejšia topánka od Vivo Barefoot, úplne široká, prsty majú miesto, ohybná, takisto ako všetky ostatné botičky. No a v tomto vlastne začať chodiť do práce a tak ďalej, stráviť v nejakých takýchto botách čím najviac času, aby tá noha si vlastne zvykla na to, že budete v nej časom behať bosy. Tým by som začal. A potom pomaličky vlastne začať behať nejakú kilometráž. Ono by bolo pekné spraviť si trebárs do kalendára nejaký rozpis. Ja neviem, že prvý mesiac budem behať toľko, ale to sa nedá. Musíte počúvať svoje telo vlastne, ako ste unavení, tak strážiť si tieto veci. Vravím, to je ako keď, ja neviem, človek si zlomí ruku, dajú vám ju do sádry, teraz sádru dajú dole a chodíte na rehabilitácii, to trvá nejaký čas. A tie cviky na to a tak ďalej, to všetko je špecificky dané, aby sa vlastne vrátila sila do tých rúk a takisto tá rehabilitácia bude trvať vlastne na tie nohy. No a my sme mali nohy v sádre niekoľko desiatok rokov, čiže to bude chvíľku trvať. Ja dám sem link potom na Vivo Barefoot, má dobrú e-book, dá sa stiahnuť kniha, je tam popísané veľa lísak, zbyt učí ľudí, super vec. A dám sem link na YouTube vlastne ako bežať na treadmille, vysvetľuje tam veci vlastne ako dopadať a tak ďalej. S týmto bohužiaľ ja, môžeme spraviť na Slovensku nejaký camp, stretnúť sa a pobehať si spolu 3-4 dní a ja môžem sa venovať každému človeku, vysvetliť veci osobne trebárs, ale neviem to spraviť cez internet, vlastne ukázať vám ako dopadať, ako to celé funguje, to ja neviem takto, to je veľmi osobný prístup. Ja môžem sa snažiť pekne zmeniť niekoho, kto vidím, čo robí zle, ale nemôžem sem dať nejakú šablónu, že takto to je a takto to všetci budeme robiť. No, každopádne vlastne treba sa na to dívať ako na dlhodobú vec, právim ako vystúpiť z Matrixu a odteraz som slobodný človek a vlastne dám tým nohám nejaký priestor a čas, aby sa mohli vrátiť a aby som vedel chodiť a behať zase ako človek. Ono to nebude trvať týždeň. Čiže tiež takisto dôležitá vec, nemýliť si pojem, že minimalistické topánky a barefoot topánky. Hej. Napríklad toto je New Balance Minimus a v podstate tvrdá bota. Hej. V tomto bola, kedy behal Tony Krupička, ja som si ich kúpil a tieto topánky ako... Čo ja viem, pobehal som v nich celkom dobre, myslím si, majú 4 mm vlastne rozdiel medzi špičkou petou. Vraví sa, že keď chcete behať na boso, tak je dobre ísť z tých, normálna topánka má 3 cm a pomaličky to znižovať vlastne až na 0, čo by bolo byť bosý, hej. Ale ja si myslím, že som v tomto trošku strácal čas, to bolo zbytočné, tu je stále trochu podpora nejakej klemby, z toho strašne ma z nich boleli členky, keď som v tom vedel behať celkom maratóny a tak ďalej, ale toto je minimalistická topánka, stále tvrdá, kdežto napríklad tento Trail Freak je úplne o niečom inom. Hej, tu už ozaj som bosý. Vlastne tieto Trail Freaky boli terénne boty, sú číslo 1, to boli jedny z prvých Trail Freakov, čo som mal. A odbehol som v nich asi 3 160-kilometrové preteky a ešte veľa v tréningu. A potom som vlastne odrezal všetky tieto štople, čo boli čiastočne tak viac potrhané ako zodraté. A vybrúsil som ich úplne do hladka. Bežal som v nich košický maratón a stále v nich behám po ceste úplne bez problémov. Čiže vlastne v tom je tá krása, že ja nemusím riešiť nejaké bubliny a gely a neviem čo. Keď tá noha vie behať bosá, tak vie behať vlastne v hocičom. Tieto topánky stoja, ja neviem, možno 130 eur, dajú sa kúpiť, videl som na sale, boli po 40 eur a vlastne vám môžete v nich behať po terénoch možno 2 roky a potom ešte ďalej budú slúžiť v pohode na ceste. Myslím si, že to nie je taký zlý deal. No hlavne zvedomím, že problém je v mojej nohe a nemusím prikladať žiadnu silu nejakým zázrakom
stopánok a tak ďalej. Takisto minule sme sa bavili vlastne o tom, že tie Luna sandále, toto bol vlastne spodok toho Mono, Luna Mono, tieto sú nové, ešte som v nich nebehal nič. A toto je viacej terénny Leadville. Vlastne tu vidieť, že tá Vibram podrážka je viacej taká do terénu. Toto je Leadville, takisto som v nich ešte nebehal žiadne kilometre. Čiže sú ploché, nie sú tak pekne vyhnuté, jak boli tie staré, čo som vám ukazoval v ďalšom videu, ale tak to proste je rozhodnutie na začiatku, že toto chcem robiť, mať na to svoje dôvody, ktoré podľa mňa musia byť viac než to, že chcem behať ďalej, rýchlejšie a tak ďalej. A pomaličky sa k tomu vlastne dostať. Ideálne by to bolo treba, že ja neviem, na jeseň, keď sa vám skončia všetky preteky, keď už si odbeháte to, čo ste si na tento rok naplánovali, tak na jeseň začať vlastne behať v barefoot teniskách. Keď je aj sneh, je to trošku mekšie, je to trošku príjemnejšie. Ak by človek ešte stále mal nejaký zlozvyk, že by dopadal napätý, tak ten sneh odpustí trošku viac. No ale každopádne, jak sa s touto myšlienkou zaoberáte vlastne, tak do práce a tak ďalej by som už nosil vlastne barefootové topánky zajtra okamžite. Okamžite, to je tak. Čím viac si telo začne zvykať vlastne na tú chôdzu a tak ďalej, a napraví sa vám vlastne držanie tela. Mňa prestali bolieť okamžite členky, kolena, bedra a čo celý život vlastne som mal problém, čo ma bolo vlastne chrbát tu dole, to ma prestalo bolieť hneď. Takisto krk pri behaní, plecia, takisto ďalšia vec, pretože vlastne človek keď beží, tak hýbe tým telom, hej, a teraz každý ten náraz vlastne na petu sa prenáša do kolien, bedier, chrbtice, vlastne do krku, do pliec, všade tam, zrazu keď dopadám vlastne mekúčko na, nie po špičkách, ale na tú nohu vlastne, kde funguje, kde absorbuje ten náraz, tak všetky tieto nárazy vlastne do vašich chlbov sú preč. Len si treba uvedomiť, že vlastne ten náraz musí sa niekde absorbovať a to sa stáva hlavne v lýtkach a stehnách. Čiže po 30 rokoch nepoužívania týchto svalov to bude určite chvíľku trvať. Natiahnuté achilovky a tak ďalej, to je vlastne problém. Ľudia behajú veľa a dlho a takisto rýchlo. Čiže treba trošku spomaliť a dať tomu nejaký čas. A hlavne pointa je tá, že predstavte si, že ja neviem, behám v takomto niečom, mám nohy ako keby v sádre, ktoré mi majú ochraňovať proste celú tú moju nohu. Čo tá ochrana byť v sádre a bežať podľa mňa je úplná blbosť, pretože je to vlastne prevencia niečoho, čo dajme tomu nie je pokazené, čo nikdy nebolo, oni vám len povedali, že toto vám je treba, ale kto vás učil behať, kto sa vlastne pozrel na to, ako behať, aký máte štýl, nikto. Nemôžeš ísť do obchodu, kúpiť si hokejovú výstroj, ísť NHL hrať, proste nemôžeš ísť si kúpiť tenisovú raketu a ísť hrať Wimbledon, nemôžeš ísť si kúpiť nejaké chrániče a ísť sa byť niekde do klietky, proste to sú všetko veci, ktoré sa človek musí naučiť a takisto behať sa treba naučiť. Bohužiaľ, všetci vieme behať, ale nie všetci vieme behať. Tak to je. Ja som tiež bol veľmi sprostý v tomto pred 3 rokmi a veľmi vlastne vďačím tomu, že som sa vlastne z Vivo Barefoot nejak dostal dokopy a to určite zmenilo všetko, ako to vlastne išlo ďalej. Takže tak. Neviem, či som pomohol, ale každopádne možno som vám dal nejaký iný pohľad na to, ako vlastne funguje svet topánok možno. Ja si myslím, že každý bežec, ktorý je sponzorovaný nejakou firmou, tak bude vlastne tlačiť to svoje. Videl som vlastne, jak to tu funguje, že je veľmi dobrý ultrabežec a sponzoruje ho firma Brooks, tak behá Brooks a nič lepšie není. A keď mu skončí kontrakt, budúci rok proste ho osloví firma Altra a behá za firmu Altra a nič lepšie není. A keď mu skončí kontrakt a nebodaj by ho oslovila Hoka, tak bude behať v topánkach od firmy Hoka. Proste tak to funguje. Každý sa snaží žiť svoj životný štýl. Keď vám niekto za to platí, že môžete behať, tak to
za čo máte zaplatené, v podstate to už tak býva, že ľudia to tlačia a ja som veľmi rád, že firma Vivo Barefoot našla mňa a ja som našiel ich a myslím si, že nemôžem ľuďom ublížiť s tým, keď sa snažím presvedčiť ich o tom, aby boli znova ľudia. Či mi niekto za to platí alebo nie, to je úplne vedľajšia vec. V podstate veľmi úprimne s Vivo Barefoot vlastne my spolupracujeme na tom tak, že buď pre nich testujem topánky, alebo mi vlastne oni dávajú topánky, ktorých celý rok behám. Ale z toho, či ja presvedčím pol sveta o tom, aby behali v Vivo Barefoot teniskách alebo nie, ja nemám žiadny profit. Čiže to, o čom sa tu bavíme, je veľmi pre mňa osobná vec. A ja si myslím, že treba tomu minimálne dať šancu a minimálne to brať ako takú posilovňu, hej. Že ak máte topánky, trebárs, ktoré vám sedia, čo by len hoky a chcete v nich behať preteky, tak v nich behajte preteky, ale majte nejakú minimalistickú alebo barefoot obuv, ktorá sa stane takou posilovňou, ktorej môžete tráviť čas, zistiť vlastne, že ktoré časti vášho tela sú slabé a behať v nich krátke behy, treba zraz, dvakrát do týždňa, pomaly a budovať si to svalstvo a potom pretekať v nejakých proste bomby topánky. Ja som to začal takisto a neskôr som pochopil, že to je blbosť proste, že ja to už nepotrebujem. Moje telo silnelo a vedel som, že nechcem behať v hokách. Tak som ich hodil do koša a som tu. OK, čiže toľko vlastne, ako začať behať barefoot. Bohužiaľ, to, ako začať, to musím nehať na vás. Ja vám sem dám linky vlastne trošku, ako sa inšpirovať tým. A ak budete mať nejaké otázky, niečo konkrétnejšie, aby som sa vedel baviť s ľuďmi, tak sem s nimi. Takto v globále, bez toho, aby som nevedel, čo koho trápi, tak je veľmi ťažké dať odpovede. Peace, Slovensko. A žite na boso.